Slovenska. Výlet po kraji bol pod taktovkou Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Trenčianskeho samosprávneho kraja a krajskej organizácie cestovného ruchu. Začal sa v Košariskách a skončil na Bojnickom zámku. Ja považujem za veľmi dôležité, aby diplomati, veľvyslanci, ktorí sú akreditovaní pre Slovensko, nielen v Bratislave, ale aj z Viedne, z Prahy alebo z Budapešti, aby poznali našu krajinu, aby ju trošku pochopili, aby sme im ukázali to najkrajšie, čo máme. Od vzniku Trenčianskeho samosprávneho kraja ide o prvú takúto návštevu. Diplomati videli Mijavské kopanice, rodný dom Milana Rastislava Štefánika v Košariskách i jeho mohylu v Brezovej pod Bradlom. Spoznali gazdovský dvor v Turej Lúke na Mijave. Nevynechali Trenčianske teplice s ich kúpeľmi ani Trenčiansky hrad. Podľa slov ministra Lajčáka vykúpili podnikovú predajňu sklárni Lednické rovne. Poslednou, ale nie nevýznamnou zastávkou boli Bojnice. Je to jedna z možností, ako vieme, spopularizovať a ukázať to, čo máme my v Trenčianskom kraji, rôznym iným krajinám. Tento dvojdňový výlet, ktorý tu mali veľvyslanci pod gesciou ministra zahraničných vecí, ukázal, že sa nemá náš región za čo hanbiť. A navštívili naozaj krásne zákutia. Diplomatov vítali predstavitelia samospráv so srdečnosťou a slovenskou pohostinnosťou. Tej sa im dostalo i na Bojnickom zámku, kde mohli obdivovať nielen jeho krásu, ale po námáhavom dni ochutnať i slovenské jedlá od kuchárov Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Prievidzi. Diplomatický výlet bol dôvodom na vznik priateľstiev i na podporu cestovného ruchu. Jednoducho vďaka tomu, že my im ten program organizujeme v spolupráci s našimi miestnymi partnermi, samosprávou, tak im ukážeme miesta o existencii, ktorých oni napríklad ani netušia. A teraz hovoria, určite sem prídeme súkromne a nadlhšie, lebo takto sa im snažíme za dva dňu ukázať čo najviac z toho kraja. Takže bude to mať vplyv pozitívny aj na cestovný ruch, aj na to poznanie tých pamätihodností. Obidve krajiny majú čo doháňať v turistickom a cestovnom ruchu, ale odporúčal by som návštevu nielen Bratislavy, pretože väčšina turistov chodí na Slovensko iba kvôli Bratislave, ale je potrebné si pozrieť aj ostatné krásy Slovenska. Taktiež na Cypre je toho tiež dosť k videniu, okrem potápania a plávania sú tam tiež nádherné prírodné scenérie a mestá.